Dnes sme sa vybrali, aby sme s humanitárnym bataliónom Novorosia rozniesli tašky s humanitárnou pomocou, s potravinami, plienkami aj detskou výživou. Počas našej cesty, kedy ideme v také menšej dodávke a navštevujeme rodiny, ktoré túto pomoc potrebujú, pretože doma nemajú žiadne potraviny, nedostáva sa k nim žiaden dôchodok, tak nad svojimi hlavami po okolí počujeme dosť silnú streľbu, výbuchy bomb, skrátka útoky. Už poslednú hodinu sa tie útoky dosť zosilňujú. Niektoré zvuky počuť iba možno pár stoviek metrov od nás, respektíve kilometr, dva. Ľudia okolo nás normálne chodia a už to vlastne ani nevnímajú, čo sa tu deje, a to je dosť strašné, pretože potom nie sú pripravení na to, že keď tá mina priletí, že vlastne sa môže dostať až k tomu, že oni umrú. To je všetko. Myslím, že každý deň, čo tu títo ľudia chodia a roznášajú tú pomoc, tak zachraňujú životy, a napriek tomu jedna mína môže zmariť úplne všetko, čo tu tí ľudia robia z vlastnej vôle a s nasadzovaním vlastného života. Tak opolčenci, ako aj ľudia z humanitárneho bataliónu. To všetko.